Pri niektorých akciách vidíš percentuálny výnos. Čo to znamená? Niektoré firmy posielajú časť zisku akcionárom. Keď držíš akciu, dostaneš dividendu. Je to výplata za držanie akcie. To percento je dividendový výnos. Koľko percent z ceny akcie firmy dostaneš ročne na dividendách? Samozrejme sa to mení cenou akcie a výškou ročnej dividendy. Príklad. Výplata dividendy ročná je 1 euro. Aktuálna cena akcie je 25 eur. To znamená, že priemerný dividendový výnos je 4%. Kedy firmy začnú vyplácať dividendu? Keď majú stabilný cash flow a málo zaujímavých projektov, do ktorých by mohli investovať. Neznamená to koniec rastu firmy a rastu akcie. Je to signál dôvery. Niektoré firmy miesto výplaty dividend nakupujú svoje vlastné akcie, tzv. Buyback. A ešte jeden tip pre dividendové portfólia. Hľadaj firmy, ktoré svoju dividendu dlhodobo zvyšujú. Tomu sa hovorí dividendový výnos. Chceš jednoduchý postup na to, ako zistiť, že tvoja firma je dividendový aristokrat? To znamená, že zvyšuje svoju dividendu v čase? Napíš slovo dividenda do komentárov a ja ti pošlem návod, ako zistíš, či tvoja firma stabilne vypláca dividendu už dlhé roky, alebo je to len náhoda.